jeden v Anglicku. To je v Anglicku bol veľmi dobrý for. A príde teraz, čo ti je? Ani sa nepýtaj. V Anglicku naši dvaja občania Slovenska, ktorí tam pracujú. Ani sa nepýtaj. Ale už išli domov práve. Som bol u zubára. A neviem, tá, som mu chcel ukázať, že ktorý zub ma boli, ne? A som ukázal, že tu. Tu. A on mi vytrhol dva zuby. Jo, to je však jasné, bo tu je dva, nie po anglicky. Mal si mu povedať. To nie tak mu môžeš povedať, to iné, musíš ináč mu povedať. Dobre. A druhý deň sa stretnú. Tačo, povedal si mu ináč. Hej, si pán, to je strašné. Ešte horšie. Už som mu nepovedal, že tu. A čo si povedal? Som ukázal, povedal som, že ten. A už mám. Tak, a po...